Ahojte ľudia, dneska vám predstavím moje obľúbené hračky zo svetu Minecraft. A prvé videjko o Steve malo veľa úspechu, tak som sa rozhodla, že dneska natočím ešte čo mám u mňa, ešte čo mám všelijaké Minecraft veci. No, tak začneme. Steve. Minule som bola v kine na Minecrafte a zastavili sme sa v McDonalde a kúpila som si Steva. No, a potom tu máme Minecraft tašku. Veľmi sa mi páči a sú tam moje obľúbené postavy. No, a potom tu máme dve knižky. Tie sú tiež veľmi pekné. A tiež sú tam tie moje obľúbené a najobľúbenejšie postavy. A dneska sa s vami lúčim a ahojte.